Vám jebe! Poď! Dobre. Tak máme tu absinta. No, aj dáva teraz rýchlo. Dávaj. Celý. Dávaj. Dobre horúce, more. Dávaj. Dávaj, vypij to, dávaj, čo si stráč. Tak sa to má piť, ale dávaj. Dávaj, rýchlo. Rýchlo, jebe to a bude bez povolenia. Jebni to celé. To je to. Dávaj sa. No je. Jak sa cítiš, Oliver? Poľské, určite. Oliver. Tepo. Oliver, jak sa cítiš? Nie, Radler, nie. Oliver. Dobre, ako po 7 tréningoch. Jak sa cítiš? Po 7 tréningoch. Sa cítiš? Hoď to, nech to ani vidí. My sme tak kopli, vláda s tebou volala, možno 4 kola,